Gamer. Tak sa volá nový grafický román Daniela Meilinga, ktorý vydáva vydavateľstvo Brak v roku 2023. V predošlom roku vyšlo v rovnakom vydavateľstve viacero grafických románov v slovenskom preklade, ako napríklad Pod šírym nebom, Persepolis či Boxer. Divadelný ústav sa zase zapojil do medzinárodného projektu Klasika v grafickom románe, v rámci ktorého minulý rok vydal Romea a Júliu. Nie len na základe týchto príkladov by sa mohlo zdať, že komiksy sa stávajú stabilnou súčasťou literárnej ponuky. Mení sa tak rokmi avizovaná zlá situácia slovenských komiksov či komiksov v slovenskom preklade, ktoré nedokázali dobiehať svetový kontext. Kto sa komiksovému písaniu u nás venuje a aká ho čaká budúcnosť v našej literatúre? Na tieto i ďalšie otázky sa budem pýtať dramaturga, ale aj autora grafických románov Daniela Meilinga a tiež teoretika popkultúry Juraja Malíčka. Moje meno je Daniel Domorák a toto je podcast Knižná revue. Podcast o literatúre a spoločnosti. Prajem vám príjemné počúvanie. Tak ja už v našom štúdiu vítam našich dnešných dvoch hostí, Juraja Malíčka a Daniela Meilinga. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som na úvod položil otázku, ktorá sa bude týkať histórie komiksu, ale položím ju tak trochu obkľukou. Keď som sa ja pripravoval na túto epizódu a rešeršoval som si tému, tak sa mi zdalo, že ako keby každý jeden rozhovor alebo štúdia článok začína práve nejakou obhajobou komiksu, že sa mi zdalo, že je ako keby stále taký v defenzíve a musí práve tým, že sa hovorí o jeho histórii, preukazovať, že má nejaké právo na existenciu, by som to až tak povedal. Tak dnes v roku 2023 sme v podstate stále v takej istej situácii? Tak z môjho uhla pohľadu áno. A je to vlastne preto, že aj vlastne historicky vzhľadom na to, ako existujú umelecké druhy, ako sa vyvíjajú, tak tá orientácia do minulosti je vždycky taká akože seba definujúca. Vlastne mám svoju minulosť, tak som umelecký druh. Prežil si to film, tam to máme pomerne akože ešte čerstvé. A komiks to zažíva podľa mňa práve preto, že dosial vlastne sa nevymanil celkom z takej tej, povedzme, že z takého toho područia literatúry na jednej strane, teda, že má to podobu knižky, tak to asi to bude literatúra. Pričom teda už len to, že má ten vlastný jazyk a hovorí, že teda ten umelecký druh je proste iný, to je jeden aspekt. A ten druhý aspekt je ten, že tým, že je komiks v podstate akoby recepčne veľmi univerzálny, že kombinuje obraz a slova, symbolický aj zvuk, tak sa vlastne zdá príliš jednoduchý na to, aby to mohol byť umelecký druh. A toto jednoducho, mám pocit, že toto proste musíme nejakým spôsobom akoby preraziť alebo zmeniť a potom budeme môcť sa rozprávať o komikse bez príchute nejakej atrakcie alebo bez príchute takého toho niečoho proste, kde si na hranici. Dobre, tak keď v takej situácii sme, tak začneme. Možno len pár vetami nejako stručne uviesť poslucháča, ktorý nemá nejaké znalosti o komikse, nejakú stručnú históriu slovenského kontextu? No, za mňa veľmi komorne, lebo hoci máme vďaka českým priateľom veľmi pekne spracované aj deny slovenského komiksu, tak je to v podstate ako nejaká báza, povedzme, že dejin žurnalistického žánru alebo žurnalistického subžánru karikatúry a komiksu ako stripu. Máme samozrejme Jozefa Šeka. Proste akože je tam tá minulosť. Nesmiem zabudnúť na Viktora Kubala. Proste akože je tu tá minulosť, ale vzhľadom na to, že dlho v tom slovenskom priestore komiks existoval v podstate ako obrázkový seriál, teda ani sa to nesmelo volať komiks kvôli ideológii, tak tá história je akoby akože pre nás nie je definujúca, si myslím. Daniel, vy ste tu v tej pozícii autora, ale aj z tejto pozície sa opýtam, že či vás zaujíma a nejako reflektujete tú históriu komiksu v slovenskom kontexte, alebo píšete zo seba a kreslíte tak. Ja skôr možno by som sa vrátil tej prvej otázke, pretože ja keď nejak musím teoretizovať o komikse, tak skôr je to v nejakých debatách, keď sa snažím pred nejakými pánmi profesormi, docentmi obhájiť, že to je tiež umelecký druh. A menej sa venujem nejakej histórii, ale tiež ma to prekvapí, že
A s akým až pohrdaním niektorí ľudia sa pozerajú na komiks a ešte sa aj tak chvália, tak akože s takou hrdosťou hovoria o tom. A mal som veľa rozhovorov, keď som sa snažil vysvetliť, že komiks to je možno oveľa staršie, ako si myslíme, lebo keď ideme, ja neviem, po gotickej ceste, to sú komiksy. Pašiový cyklus, ktorý je tam nakreslený, to je komiks. Na to mi oni odpovedali, áno, no a to sa maľovalo kvôli tomu, že to bolo Biblia nevzdelaných, aby sa tí, ktorí nevedia čítať, aby si mohli tie kresby prezerať. Na to som ja odpovedal. No a znižuje to umeleckú úroveň toho, tých nástenných malieb. A áno, tak to nevyhlasujme za národné pamiatky, to je jedna vec. A druhá vec, no tak aj, a teraz hovorím ako divadelník, aj divadlo môže niekto sa na to pozerať, tak no tak to je divadlo, to je taký umelecký druh pre takých, ktorým nestačí len si otvoriť divadelnú hru a prečítať, ale potrebuje to mať aj polopatisticky zahrané konkrétnymi hercami a herečkami a má tam aj kostýmy. Čiže ja keď teoretizujem laicky samozrejme o komikse, tak ani nie tak ako historik komiksu, ale snažím sa ako apologet komiksu. Keď sa bavíme o histórii, tak ja by som sa ešte opýtal aj na vašu osobnú históriu. Tak tie otázky, ako ste sa dostali ku komiksu, ste zodpovedali viackrát v rôznych rozhovoroch a teda hovorili ste o tom, ako ste kreslili vo svojich mladých rokoch a potom ste sa k tomu vrátili. Ale predsa mňa by zaujímalo, či to bol nejaký moment, kedy z toho kreslenia sa predsa len stalo to rozhodnutie, že chcete vstúpiť na túto scénu a na slovenský trh dostať komiks. A či ste to vlastne aj, a teraz to nemyslím vzlom, vlastne využili možno, že je u nás taká diera. Ja to rozhodnutie možno ešte stále nepadlo. Ja som v tom ako tak like, alebo pre mňa je to vlastne doplnkový šport. No, keď prestanem písať divadelné adaptácie alebo divadelné hry a nemám akurát chuť písať poviedku, respektíve mám námet, ktorý sa hodí pre komiks, tak pre mňa je to oddych. Ja preto to mám rád, pretože nikdy nerobím na žiadny deadline a tam sa cítim voľne a tam si môžem pustiť hudbu, rádio a robím to. No a čo sa týka toho čítania, tak ja som ako keby ten môj dotyk s československým komiksom bol ešte za socializmu cez ABC. Ale ja samozrejme bol som vášnivý čitateľ, môžem povedať, že v Zorničke, keď som chodíval, aké boli Mestečko pod Lopúchom komiksy, aké boli v Kamaráte, aké boli v Zenit, aké boli v Ohníku komiksy. Ale ja som hlavne cez ABC. Tam boli komiksy, ktoré boli aj historické, aj sci-fi sa tam objavovali a to ma vtedy veľmi bavilo. Ja som práve, že potom vynechal tú fázu, už keď sa dalo tých Marveloviek, A to som sa nikdy k tomu nedostal. Aj mám kamarátov, v Národnom divadle je taký veľký komiksový fanúšik Dano Fischer a on mi to stále nosil. Ako, a tam sa už nechytám, respektíve chytám sa na také tie, čo robil Brubaker s Philipsom k Batmanovi, ale vlastne také okrajové, čo sa týka toho príbehu. Takže v Marveli, čo sa týka Marvelovek, tam mám veľké medzerivo vzdelaní, ale potom som sa aj vrhol na ten ako keby nezávislý americký komiks a na tie noárovky, ktoré milujem. Frank Miller, Ed Brubaker, Sean Phillips a podobne. Taký ďalší argument alebo téma, ktorá sa vyskytuje, je, že vlastne problém so slovenským komiksom u nás je s financiami, že sa nedá u nás ako keby uživiť tvorbou komiksov, že to je veľmi nákladné vytvárať nejaký grafický román, čo je pochopiteľné. Ja skôr uvažujem nad tým, či u nás nie je nejaká podpora zhora, čiže konkrétne sa opýtam na Fond na podporu umenia vo vzťahu ku komiksovej tvorbe. Je u nás podporovaná tvorba komiksová? Keď si dáte grant, zistíte. Podľa mňa tam nie je žiadny problém s týmto. Tuto je problém, ktorý je podstatne akoby komplexnejší a závažnejší a je taký, povedzme, že ako podstatne hlbší, ako sa tu zdá. Ako pán Majling spomínal, tak generačná skúsenosť čitateľov komiksu v mojom veku je rovnaká, presne. ABC, Zenit, dôležitý mimoriadne časopis Elektron,
ktorý vlastne vychádza a kde vlastne adaptujú fantastické proste poviedky. Je tam Heinlein adaptovaný. Proste akože kombinácia sci-fi a komiksu je proste vynikajúca. A to je čosi, čo vlastne naozaj, že v mojej generácii tých Husákových detí, na tom sme vlastne frčali všetci. Ale potom vlastne prišlo takéto akoby preklonovacie obdobie. To, kde vlastne z toho detského čítania komiksu ako nejakého fascinovania obrázkovým seriálom prichádza ten prechod a vlastne, že kde zostávam čitateľom aj akoby dospelým. A to sa deje predovšetkým vďaka komiksovým časopisom. Ako vo svete, hej. Že máme v Amerike máme veľmi slávny Metal Arland, neviem, či ešte vychádza, ale proste vychádzal. V Británii bol 2000 AD. Proste časopisy, teda komiksové časopisy, kde vlastne vychádza séria príbehov na pokračovanie rôznych autorov, rôznych teda žánrov, a rôznych ilustrátorov, ale vždy je to len časť príbehu. A tu sa vlastne vyvinie nejaký návyk na čítanie komiksu, ktorý má prirodzene seriálovú povahu, takže tam sa nevadí, že sa to delí na diely. A toto, keďže u nás vlastne neexistovalo, tak sa vlastne stratil tá kontinuita medzi detským čítaním komiksu a čítaním akože dospelého komiksu. Preto je dodnes vlastne také akože zvláštne, keď dospelý človek povie, že číta komiksy. A to je prvý moment. A druhý moment je potom ten, že v tom našom prostredí existuje tak veľmi výrazne taký ten akoby dvojaký pohľad na komiksy. Ja som veľmi rád, že ste spomenuli tie Marvelovky a v dobrom, že boli spomenuté, lebo časť ľudí proste má rád ten alternatívny komiks, povedzme ten čierno-bielý s náročnejšou kresbou a menej na prvú a akoby celkom ignorovala ten komiks, povedzme, že ako mainstream pre dospelých, kde sú často proste aj také tie akože veľmi jednoduché superhrdinské príbehy, ale tie už nie sú také, ako bývali. Ale potom sú veľmi zaujímavé experimenty, v ktorých povedzme sa tie komiksové charaktery, aj ktoré dôverne poznáme, proste absolútne menia. Existuje komiks, v ktorom je, a nebanálny, v ktorom sa proste Batman stane upírom. Legendárny komiks Návrat temného rytiera, ktorý v podstate v tom globálnom meradle akoby zahájil nejakú renesanciu komiksu pre dospelých, tak to je, tam je proste Batman starý chlap, pri ktorom nevieme, či má duševnú poruchu, alebo mu proste prepína, alebo len proste to nevie skončiť. A to sú proste tie rozmery, ktoré akoby v tom akože nevidíme a proste dávame komiksu takú umelú exkluzivitu. Čo je veľmi zvláštne, lebo presne, že máme nejaké skupiny čitateľov komiksu, ktoré ale akoby navzájom nevedia, čo tí druhí čítajú. Že aj na Slovensku vychádzajú tie Marvelovky vďaka Čechám, tak proste vychádzajú tieto veci. A to sú tie superhrdinské jednoduché záležitosti a to majú ľudia. Radi je pomerne veľa to kúpujú. Ale keď im poviete, že je utrvárs Rudo, tak oni akoby, ale tak to je čierno-biel, ale proste nie sú ochotní ako sami komiksoví fanúšikovia proste ako prejsť ako do toho do tej menej komfortnej zóny. Akože nechcú obhajovať. A zase na druhej strane, keď tu vydávame skvelé alternatívne komiksy, ako ja neviem, Persepolis, alebo keď vyšiel ten Mouse, tak zase to potom tí intoši siahnu, ale keď im teda povieš, že Konstantin má skvelé komiksové príbehy, alebo Hitman, alebo proste, že ich posunieme do toho, tak zase sa postavia k tomu tak, že no ale to už je asi moc. Proste je to také, akože v podstate ako u nás ešte stále chýba bežná komiksová prevádzka. A keby sme vlastne neboli, a to treba povedať natvrdlo, keby sme neboli súčasťou českého trhu, tak je to tak strašne smutné, že si ako komiksoví žiatelia môžeme ísť ľahom do kolajiska. A teraz si do toho tak trochu rýpnem, lebo nie je to aj tak trochu prirodzené, že sa delia ako keby na dve skupiny tí čitatelia alebo komiksu v tom, že sú to predsa ako keby dva iné typy vkusov? Nie. Keď je komiks niečím špecifický, tak tým, že to treba naozaj že posudovať kus od kusu. Kus od kusu, že nie, že žáner alebo druh, ale kus od kusu vyslovene, že lebo aj v tých superhrdinských sériách, takých tých zdanilo najkomerčnejších, sa dajú nájsť také fantastické príbehy, tak brilantne vypointované, že vlastne ktorémukoľvek z tých alternatívcov by padla sánka dole. A zase naopak, z tej druhej strany platí to isté. A človek, ktorý to akoby, akože to pozná celé,
tak sa vlastne potom nestačí čudovať, keď sa stretne s tým jedným alebo druhým pohľadom, lebo proste ako z môjho pohľadu naozaj v komikse akoby platí to, že netreba, ako nemožno generalizovať. Každý čitateľský stereotyp je škodlivý. A ak čosi vlastne tých komiksových čitateľov spája čosi, tak je to práve to, že tá majoritná časť doteraz v podstate netuší, čo na tom vidíme. Daniel, ako to teda máte, že vy Marvelovky odmietate, ale potom... Čo? Nie. On nepovedal, že odmietal. To sa nestíha. Nie, áno. To sa nestíha a tam je tá produkcia... Akože to je, akože, a to je ďalší problém, ktorý je veľmi, veľmi, veľmi akoby dôležitý. Komiks je ako najprv priemysel. A potom je to umelecký druh. A z toho priemyslu je možno 10% naozaj zaujímavých. Ale je dôležité, že keďže u nás ten priemysel vlastne prakticky neexistuje, tak tu vychádza len vďaka akoby už redakčnému ošetreniu, v podstate vychádza len to najlepšie z toho priemyslu. Proste tých 10%. Že tu vlastne ešte nevyšiel a vrátane takých tých úplne komerčných komiksov, tu vlastne nevyšiel ešte úplne zbytočný komiks. Ja to mám tak, že... A o inom by som možno chcel povedať, len ja tie Marvelovky som nezachytil ako tínedžer. Nezachytil som ich ako 20-ročný a keď som sa dostal, lebo to rozdelenie, ak to dobre chápem, je medzi ako žánrovými vecami a medzi tými ako keby artovými vecami, ktoré majú voľnú štruktúru, ktoré no. A ja mám k žánrovému komiksu, ja mám veľmi silný vzťah, ale ten vzťah som si vybudoval hlavne k tým noárovým veciam a ku kriminálkám. A tie sú urobené tiež podľa ako veľmi prísnych nejakých pravidiel, ale sú to majstri v tom, ako vedia rozpovedať. A ja by som sa skôr možno ako dotkol toho, že či to je prirodzené, aby to bolo tak ako prísne rozdelené. A ja sa trochu bojím, to sa možno viacej stalo vo filme ako v iných, ale že sa to už rozdelilo tak, že ja neviem, či to dá niekto dokopy. Totiž to, nechcem začať zo široka, ale ja som si to minule pozeral, že v 70. rokoch všetkých 10 filmov, ktoré vyhralo Oscara za najlepší film, dostalo sa do rebríčkov 10 najnavštevovanejších a najzarobkovanejších filmov. Čiže to, čo sa ocenilo, že tu existoval nejaký ako konzenzus, že tu nejaký mainstream, a pozor, keď hovoríme o mainstreame, to hovoríme o Kramerová versus Kramer, ktorý v 79. bol najzárobkovejší film. To dnes by akože polovica alternatívnej scény si ruku dalo odrezať za to, aby mohli taký film natočiť. A ešte aj v 90. rokoch som si pozeral, že 7 z tých filmov. A pred 20 rokmi sa niečo stalo, že tuším, posledný film bol neviem, či Gladiátor alebo Pán prsteňov. A vtedy ani jeden z tých filmov, ktoré vyhrali Oscar, sa nedostal nie že na prvé miesto ako Kramerová versus Kramer, ale nedostal sa ani do prvej desiatky. Hoci, to som si tiež druhú štatistiku pozeral, že v 79. keď Kramerová versus Kramer to vyhralo, tak vtedy bolo len nejakých 16% Američanov vysokoškolských vzdelaných, teraz už je 37%, a aj tak to nie je tak, aby to vytlačilo. To má samozrejme ďalšie veci, len tým chcem povedať, to Kramerová versus Kramer, ten film tiež to nebol nejaký ani Mziga Vertov, alebo niekto, kto zakope film do zeme a po pol roku a môže sa na to povedať, že to tiež nie je niečo také, že je to absolútne, ale existoval tu nejaký vlastne mainstream, kde sa nebanálne problémy riešili a zaujímalo to naozaj toľko ľudí, že sa dostali na prvé miesto. A ja si myslím, že v každom nejakom, či je to divadlo, či je to literatúra, tak by mal existovať nejaký, a teraz to myslím naozaj v dobrom, mainstream, ktorý nie je banálny, ktorý v niečom môže byť ako veľmi aj inovatívny, ale nevyžaduje si to pochopenie, ja neviem, 5 rokov štúdia toho odboru, ale že sa k tomu môže aj, teraz nechcem povedať, že aj strojník Vešroubár k tomu vyjadriť, ale naozaj, ja neviem, chemik, ktorý je vynikajúci, ale nevie, nepozná akože všetky nuancy z estetickej revízy z minulého mesiaca, že tomu rozumie a nejako sa to dotýka. No a čo je to dôsledkom, že sa to rozdeľovanie tých dvoch svetov tak zvýrazňuje? To je...
To je na dlho. To je na dlho a prechádzame na iné ihrisko, lebo v kinematograf, akože v tom Hollywoode vlastne, ako nie, tam to, ani to nie, akože nie je to problém. Oni teraz vlastne prichádzajú na to, aký veľký problém sa tam stal, lebo v tých 0. rokoch, keď ten komiks naozaj zažíval akoby ten boom, povedzme, že v mainstreame cez práve z komiksovej adaptácie filmov, ktoré vlastne, povedzme, že naučili troška mainstream, lebo a to zase treba povedať, že komiks vo vzťahu k iným umeleckým druhom bol vždycky menší. Ale keď, povedzme, že sa masy divákov naučili dívať na komiksové filmy v rámci tých 0. rokov, tak mali vlastne neuveriteľne pestrú ponuku. Tam na jednej strane mohol byť Road to Perdition, filmovaný komiks s Samom Mendezom, ako nádherne spravený. Na druhej strane tam mohol byť Hellboy, Mikea Mignolu. Zase, akože úplne iná poetika, veľmi svieže, veľmi silné, akože veľmi zábavné. A potom na tretej tam mohol byť Nolan s tým Batmanom. Čo bola tiež komiksová adaptácia, ale vlastne zase úplne iná poetika, úplne inak spravené. Nehovoriac o tom, že po komikse sa hral vtedy Cronenberg, vtedy vznikol Rodriguezov adaptácia Sin City. Ghost World. Presne, Ghost World. Daniela Klausa, čo je akože dokonalý film. A je to vlastne malý film, pri ktorom vlastne ani na chvíľku tam nie je superhrdina. No a teraz, akože toto tam existuje a v rámci tohto sveta sa vygenerovali tie Marvelovky ako filmy, ktoré začali budovať, povedzme, tú sériu takým iným spôsobom, že boli previazané, že nebolo to lineárne pokračovanie, ale paralelné pokračovanie, ktoré generuje ten svet. A tam sa vlastne voľačo stalo práve s tými Marvelovkami, kde vlastne tieto frančízy vytlačili prakticky všetky iné ostatné komiksové adaptácie. Hej, že vlastne tých akože nemarvelovských komiksov alebo ne-DC komiksov vzniká strašne málo. A mimochodom, tie, ktoré vznikli, ako Kingsmani napríklad, alebo Kick-Ass, tak sú to proste skvelé filmy. Ale proste ten mainstream je obsadený týmito, a dnes už to môžeme povedať, neuveriteľne hlúpými generickými šialnosťami, ktoré vlastne vznikajú len preto, že ten mainstream si to proste, akoby, že ten Hollywood si vychoval ten mainstream a to je proste akože fakt tým, že ten systém, ten priemysel nepozná funkciu dramaturga, tak tam vlastne nikoho nezaujíma, čo si vlastne robíme s tým trhom. Proste, akože, takže tam, akože dnes, keby sme chceli urobiť progresívny komiks, aj mainstreamový, tak máme problém, lebo to nie je ani Marvelovka, ani DC. Proste, a sme v situácii, keď vlastne akože komiks filmový začal požierať sám seba. Ale to je proste, akože toto je proste oddelené ihrisko. V tej, akože, prirodzenej podobe, ako existuje komiks, teda v podobe knižky, hoci teda je to komiks, tak v tejto sa to nedeje a tam akože existuje proste ten je to proste neuveriteľne zaujímavé. Teraz ma len napadá, že série, ktoré vychádzajú tu na a sú vlastne reprezentujú ten americký mainstream, je také, že mýty, fables. Je to vlastne metasvet všetkých fiktívnych príbehov. Fantastické, čo si medzi riadkami zase veľmi intelektuálne previazané, veľmi zaujímavé. Pre mňa jeden z vrcholných komiksov v súčasnosti Saga. Akože mix, akože beletrizovaná teória sci-fi a fantasy spolu. Je to proste bystré, je to zábavné, má to všetky atribúty čohosi, ale teda žiaľ, je to teda komiks. Je to teda faremný komiks, ktorý nevyzerá ako francúzska alternatíva z 90-tok. A proste má problém u nejakej časti čitateľa. A potom zároveň sú tu proste fantastické veci, sa akoby znali vo druhej strany, kde trebárs Rudo a tie komiksy, ktoré sú vlastne akože neuveriteľným spôsobom akože spracovávajú našu skúsenosť, ale už je tam ten kultúrny kontakt s tou akože západnou kultúrou je akože fantastické, lebo tam sa úplne dá vidieť paralela s americkým komiksom 60. rokov s Robertom Crumbom, proste s tým, že prečo sa komiks stal v podstate akoby najzaujímavejšou alternatívnou formou autobiografie. Hej, kde proste akoby väčšina tých proste aj tých alternatívnych komiksov je proste proste prísne autorské veci, kde ľudia nechávajú nás hrať do svojho sveta. A to ešte nie sú slávni ľudia, to sú proste obyčajní ľudia. A ten proste Padovcnice, Persepolis, proste to sú proste všetko príbehy, ktoré sú vlastne akože zaujímavé len preto, že to robili zaujímaví ľudia ako komiksy, ale v
podstate, akože v akomkoľvek inom umeleckom druhu by to možno bolo neuveriteľne banálne, ale tým, že to je komiks, tak je to proste skvelé, lebo, a to je ďalšia vec, jak sa múzy majú radi. Jak múzy sú sestry, tak oni k sebe proste inklinujú, tak ľudia, ktorí vedia písať, často vedia aj kresliť. Nie úplne akože brilantne, ale vedia to. A proste, akože, a proste dajú to spolu a ide z toho proste neuveriteľná sila. A to je proste čosi, čo je proste fantastické. A teraz ja som si zabudol pôvodnú otázku, ale aby som išiel proste k tej pointe, ten komiks je akože naozaj proste zaujímavý preto a práve na tom, akoby v tej jeho prirodzenej podobe domácej, že v podstate nech človek siahne po čomkoľvek, tak na tom ihrisku môže nájsť proste fascinujúce veci. To je celé. Neviem, či som to dobre zachytil, ale je také jedno z kritérií, čo rozdeľuje práve ten mainstreamový komiks za alternatívny, farebnosť? Môže to tak byť, ale je treba s pravdou to, že v 90-kách, keď začali asi vďaka Čechám vychádzať v časopise Krev komiksy, tak mnoho ich vychádzalo bez, v tej fáze pred kolorovaním. Že vychádzalo ich čierno-bielo. Nikomu to nevadilo. Takže čierno-bielo za tým nebude. Dokonca ani myslím, že ani ani sila kresby. Tam bude, akože z môjho pohľadu, tam naozaj len proste nejaký predsudok. Lebo ako náhle sa to proste človeku podarí prekonať, alebo sa troška otvorí, tak vlastne tento problém prestane. Len tam už je potom problém ten, že vlastne ten náš trh komiksový zatiaľ je vlastne tak veľmi chudobný, že tam musíme žiť z českej produkcie a predovšetkým teda na úrovni toho, povedzme, že neartového komiksu. Keď to už, akože nemám to rád, ale musím to použiť. Lebo že to, čo tu vlastne za tých pár rokov vyšlo, sú všetko fantastické, zaujímavé veci, ale vlastne ponúkajú veľmi jednostranný a veľmi nepresvedčivý pohľad na komiks. No to čierno-bielou sa dá tak trochu klamať, ale to je vo filme. To si z toho robí Woody Allen srandu v tých filmoch, že tuším v Celebritách, že stačí to dať do čiernej-bielej a už dávate akože signál, že to je umenie. U mňa je to neschopnosť. Ja neviem robiť s farbami vôbec, čiže navyše by mi to dvakrát toľko trvalo a už bez toho mi to trvá veľmi. Ale keby som našiel nejakého koloristu, ja hneď idem do toho. No veď pri, neviem, či všetkých vašich knihách a grafických románoch bolo avizované, že tam mal robiť kresby šúty, alebo dobre si to pamätám. Ja naozaj, no tak povedzme si, že je tu, ja neviem, Jožko Gerty, Danglár, Šuty a kopec Michal Ivan a ďalších, že oproti ktorým ja vyzerám, ako keby som to nohou kreslil. A sú naozaj oni skvelí tam. A to sa možno vrátim ešte tej otázke, že čo sa týka nejakého financovania komiksu, že tak ja sa nemôžem sťažovať, lebo ja som preplatený, aj keď mi dajú 10 eur za to, že ja sa s tým naozaj nejako nenatrápim, pre mňa je to relax, aby som to robil tak či tak. A tam je skôr problém taký, že títo ľudia, ktorí sú naozaj kvalitní na Slovensku a ktorí kreslia, tak oni kreslia pre rôzne animátorské štúdia a toto by oni museli robiť a nakresliť naozaj 250 strán, to nie je sranda. A zaplatiť tak, aby sa naozaj to oplatilo robiť tým špičkovým slovenským ľuďom, tam je to ako keby nedofinancované. To je miesto na granty. To je miesto na granty, akože tam sa proste, akože to je proste to, že akože veľkovýpravný, farebný komiks nakreslený práve takýmito akože etalónmi toho proste spoločenská diskusia a tak ďalej. Toto je priestor, ktorý akože my potrebujeme. Akože to je vyslovené, že mám pocit, že akože to leží teraz, to treba zdvihnúť. Lebo teraz, keď naozaj, že vďaka Braku a vďaka vlastne vydavateľstvám sa akože to komiksové povedomie troška zdvíha. My sa tu bavíme na pôde literárnej revy, respektíve na pôde Národného kultúrneho osvetového centra o komikse, tak teraz je to proste tam, kde naozaj, že akože ste akože dajte Šutýmu peniaze, ktoré potrebuje nakresliť komiks. Hej? Danglárovi to isté. Proste to je akože neuveriteľné mrhanie v podstate talentom a je to také ako v Čechách Kaja Saudek. Hej, že on nakoniec
Akože dobre, chvíľku to trvalo, ale to už nie je statový podnik. A dnes, keby sa podalo vydať znova, tak sa to proste akože hojí. My sme v jednej odpovedi tak trochu rýpli do redakčnej práce a ja som sa tak zamýšľal nad tým, že ako vlastne vyzerá redakčná práca pri komikse, lebo pri literatúre si to teda samozrejme viem predstaviť a viem, ako to vyzerá a funguje to tak isto aj pri komikse, že sa vyslovene škrtajú obrázky alebo že sa musia prekresliť obrázky a tak ďalej? Ja to veľmi často robím, ale robím to chýba, tak ako v literatúre chýba osoba redaktora. Keď som ja mám americkú literatúru a históriu, tak tam to možno niekedy bolo tak, že Carverovi zoškrtali úplne tie povietky na polovicu. Tam to možno bolo príliš, ale to, že tam boli naozaj vzdelaní ľudia, ktorí boli zaplatení, aby robili tú redakčnú prácu, to malo ovocie a dosť veľké. A ja sa tiež ako vôbec nebraním práci s redaktorom, mám ale väčšinou len grafický redaktor, aj grafickú úpravu tých mojich vecí má Boris Meluš a Ferči Malík robí tú ako keby redakčnú prácu, ale ja musím povedať, že ja som veľmi prísny na to, aj keď sa to vo výsledku možno neprejaví, ale a teraz je napríklad finušujeme s tým aktuálnym komiksom a to mi už ani nedávajú, aby sme stihli, lebo ja, tam je jedna čiarka, s ktorou by som bol spokojný. Čiže áno, ja ale to si môžem dovoliť, lebo nejdem na deadliny. Keď je to naozaj, že keď to bude, tak to bude a vydáme to, tak si môžem dovoliť to, že odložím ten komiks na pol roka a potom ho zrazu čítam ako keby očami, že už aj sám si nepamätám. A ja to neviem dať tak naprvo, ako to vie možno aj Brubaker, že rovno urobí scenár, kde je rozpísané hneď na prvej strane nielen repliky, ale rozdelí to aj na vinety. Potom to samozrejme s Philipsom nejako vydebá a idú. Mne sa častokrát stane, že vlastne zistím, že táto strana musí byť na dlhšie. Že to musím rozkresliť na tri strany a naopak tu som na tri strany rozkreslil niečo, čo sa dá povedať jedným obrázkom a potom prekresľujem. A preto je aj ťažké možno pre mňa zohnať nejakého dobrého kresliča, lebo ten už keby to nakreslil a ja mu zrazu poviem, že no tak bohužiaľ, potrebujeme teraz 50 strán prekresliť, no tak asi by bol nervózny z toho. Ja som v jednom rozhovore natrafil na to, ako ste použili také zaujímavé slovné spojenia, ktoré teda majú vystihovať, o čo ide, respektíve jedno, ktoré má vystihovať, o čo ide v komikse, to je čítanie medzier. A druhé slovné spojenie tiež v tom istom rozhovore komiksová gramotnosť. Tak tieto dve slovné spojenia ma veľmi zaujímajú, že keby ste ich mohli nejakým spôsobom trochu viacej priblížiť. Čítanie medzier je elipsa. To, čo pozná v podstate kinematografia, alebo to, čo pozná film pod výrazom elipsa a vlastne literárna teória alebo literatúra pod významom elipsa, tak to je v podstate medzera. Teda je to vlastne to, čo v deji nevidím bezprostredne, ale viem, že tam je. V literatúre sa to používa podstatne menej ako v komiks, respektíve komiks na tom stojí. V kinematografii sa to používa ale menej, v literatúre sa to ale menej. Komiks na tom proste stojí. Keď si pozrieme vlastne obyčajný komiksový príbeh, tak vlastne zistíme, že to, čo vidíme, sú vlastne nejaké konkrétne obrázky čohosi. A vlastne to, čo nevidíme, ale vieme, že tam je, to sa vlastne odohráva v tých medzerách. A často v tých medzerách sa odohrá vlastne podstatne viac ako v tých obrázkoch. Ale my to proste vieme domyslieť. Mám takú teóriu, ktorú ešte neviem dokázať a vlastne nič s ňou nerobím, ale už som to párkrát spomenul, tak spomenul aj teraz. Mne sa zdá, že komiks svojou podstatou pripomína ľudské vedomie. Lebo my si, ako naša pamäť je kontinuálna, naozaj. Proste my si pamätáme samých seba celých od detstva, ale keď máme jasne sformulovať len nejakú jednu spomienku, tak ona je proste jasná, farebná a všetko, ale vlastne nevieme, čo sa dialo o 5 minút, ako tá spomienka skončí. Vieme, čo tam bolo, ale proste nevieme to presne. A toto je proste komiks. Zopár jasných, výrazných obrazov, medzi nimi elipsy, to, čo vlastne vieme, ale nevieme to presne formulovať, ale ten príbeh proste je toto súčasťou. To je prvé.
a komiksová gramotnosť, tak to je vlastne akoby, to je schopnosť čítať komiks. Znížiť sa. Jak sme my, v tomto je proste komiks veľmi prirodzený, lebo proste je podobný nášmu vedomiu. A jak my vlastne akože pri iných umeleckých druhoch v podstate viac abstrahujeme, ako musíme, tak pri komikse sa potrebujeme oslobodiť od nejakých akože sedimentov, vrátiť sa k takému jednoduchému vnímaniu a vtedy, že sami si môžeme utrovať tempo. Že sa proste pri tom obrázku môžeme zastaviť, že sa môžeme o stránku vrátiť a že jednoducho, ako máme čas, naozaj si to proste pozerať, nielen akože letieť bubliny, ale proste nechať, nech to proste chvíľočku začne pôsobiť, nech jednoducho prestaneme oddelovať, lebo to robíme. Keď nečítateľ komiksu začne komiks čítať, tak vlastne číta bubliny, ale vlastne nepríliš si všíma obraz. A to je proste sediment z literatúry. Keď sa vrátime, tak sa nám proste tá komiksová gramotnosť vráti. To je proste čosi, čo mám pocit, že je úplne akoby fundamentálne nám vlastné, práve preto, že naše vedomie, myslím si, má podobnú štruktúru ako komiks. Ono je asi aj dosť rozdiel, že keď podľa toho, že ako človek číta komiks, to vyslovíme také základné rozdelenie, že keď si pozerám najprv obrázok a rozmýšľam nad ním a potom začnem čítať, tak je asi ten dojem iný, ako keď si prečítam a potom pozerám, že čo mi ten obrázok s tým prečítaním robí. Že aj v tomto nejako sa rozlišuje, alebo to už je... Tam je, akože tam akoby, každý si, ako ja teraz neviem, ako vám povedať, ako čítať komiksy, ale samozrejme, vrátim sa, pozriem si, tam sa proste, akože ako tempo je moje. Čo je proste vynikajúce a to je krásne vidieť na tých akože japonských, ako na tých mangách, kde máme proste úplne banálnu akciu rozkreslenú na tri strany. Hej, otváranie kľúčky, alebo proste strela, kde sa, oni to proste, akože máme 200 strán, na ktorých je, ironizujem, 10 minút deja. Proste, ale dá sa to spraviť a akože je to fascinujúce práve tým, že recipovať komiks nie je čítať si ho a pozerať obrázky, ale proste deje sa to naraz a človek si vlastne automaticky prepína medzi tým, na čo sústredí pozornosť. Neviem, ako to lepšie formulovať, ale akože, a tu by sa potrebovali ako vizuály. Ja mám zo pár takých obrázkov, na ktorých ukazujem, že čo vlastne vie len komiks. Žiadny umelecký druh to nemá, ale to sa proste nedá akože takto sprostredkovať, lebo na to naozaj potrebujem ten vizuál a potrebujem proste, akože nefunguje to opisom, ale proste sú sekvencie, kde povedzme je... Skúsim to opísať. Hovorím to mojim študentom, tak ich pozdravujem. Je sekvencia komiksová, ktorá ste na jednej strane, si 6 panelov, alebo 5 je to, a je na nej výjav, v ktorom sa nám ilustruje, že pištolník je taký rýchly, že si zapáli cigaretu benzínovým zapalovačom, pustí ho dole a medzi tým zastrelí chlapa a ešte ho chytí. Toto, keď ja rozprávam, tak aby som to rozprával zrozumiteľne, tak na to potrebujem tak 30 sekúnd. Keby som to chcel robiť v rámci ako filmového strihu, tak tam musím akože nasekať akože neuveriteľne veľa, ale by to trvalo, proste tá scéna by zase trvala proste 10 sekúnd možno. Možno 30, ale ja to v tom komikse vidím naraz. A potom spätne sa tako vráť, akože fúha, ty kakže, ten je rýchle. A ja som tak rýchlo prečítal a som to zažil. Akože nie je to sprostredkovaná informácia, ale je to vlastne akože veľmi autentické v tom komikse. Keď sme aj pri tej otázke identity komiksu ako nejakého syntetického umenia, tak v niečom to má podobné s divadelným umením, že nie je tu obrázok na to, aby ilustroval text, rovnako v divadle nie je akcia na to, aby ilustrovala iba nejakým spôsobom text, tak pomáha vám vaša hlavná profesia, a to je divadelné umenie, aj pri písaní komiksu v tomto? Neviem, či pomáha, a možno, že v niečom ovplyvňuje. A to nie len komiksy, ale aj keď robím poviedky, no tak pracujem. Ja som ešte taký divadelník naozaj, že nie z kamenného, ale z mramorového divadla. Čiže ja som Aristotelovské divadlo.
veľký zástanca toho, aj apologet, lebo aj to už treba obhajovať. Asi tam niekde presakuje, ale mňa na tom baví a preto robím vlastne všetky tieto tri veci naraz, to, čo je rozdielne. To je naozaj ako práca s časom v komikse a s pointovaním vecí a myšlienok a s členením a toho príbehu na jednotlivé vinety na panely, tak je úplne iné. A mňa na tom baví, že nikdy o čase a o pointe rozmýšľam pri komiksu úplne inak. Proste aj text, ktorý píšem, tak je členený na odseky a sú tam nejaké kapitoly, ale pri komikse tak vlastne každá strana, dvojstrana, ja si dávam veľký pozor, čím sa napríklad končí. Aby jedna strana bola nejaká myšlienka a dvojstrana, aby sa končila niečím, čo ma prinúti otočiť. No a to nerobím nikde, lebo tak ja naozaj neviem, ako keď píšem poviedku, ako bude zalomená a prepájanie týchto vecí časového nejakého vektoru toho vnímania s obrazovým, ako jedno druhého vplyvňuje, to ma na tom baví práve preto, lebo to nie je v divadle a nie je to ani literatúra. Takou špecifickou témou pri komikse ešte sú vlastne komiksové adaptácie. A ja som teda iba postaral, že vy ste sa postarali, Daniel, o text Romea a Julie, o adaptáciu. Juraj, vy ste zase spolupracovali pri Kafkových poviedkách. Čím je táto práca komiksových adaptácií špecifická? Ako pracuje vlastne s tým pôvodným materiálom? Ide tam hlavne o vizualitu toho textového základu, alebo... No, pre mňa ide o poetiku. Akože tam, akože takto. Ja sám za seba nemám príliš vzťah ani k adaptáciám, ani k prepisom. Mám pocit, že každý umelecký druh je sám za seba. Teda... Nemám rád filmované knižky. Ale pri tom komikse je vlastne taký akože špecifický vlastne motív, že vlastne komiks je veľmi reduktívny vo vzťahu k textu a my v tej adaptácii vlastne potrebujeme výrazovými prostriedkami jedného umeleckého druhu asociovať výrazové prostriedky iného umeleckého druhu, čo sa prirodzene nedá. Ale proste, snažíme sa o tom. A komiks ako má špecifikum akoby v tom, že ako to povedať elegantne, veľmi dobre dokáže adaptovať príbeh. Akože dejová línia, akože tam nie je problém. Ale tam, kde vlastne naráža, povedzme, na takéže krásu jazyka alebo košatosť, tak to už môže byť proste akoby problém, lebo ja akoby môžem to snažiť sa akože tým, že proste použijem nejakým spôsobom akože komplikovaný, ale krásny výraz do bubliny a skombinujem ho s nejakým obrazom, ale tam to potom už vyvoláva iný dojem. V podstate tým, že v tomto, že komiks je viac v tomto, tak je paradoxne stáva sa menej, lebo akože nevie akoby tak presvedčivo vyjadriť nuancy, ktoré sú špecifické v rámci toho, ktorého umeleckého druhu. Lebo teraz sa nerozprávame sa o Romeu a Julii ako o príbehu. Respektíve nerozprávame sa o Kafkovi ako o príbehoch. Rozprávame sa o Kafkovi ako o nejakých poetikách. A tieto poetiky je pomerne ťažké preniesť práve kvôli tomu, že, poviem to úplne jednoducho, komiks je na také čosi možno príliš doslovný. Vy máte ako skúsenosť s týmto? Ja mám s Romeom a Júliou a tam bolo zadanie, že nesiahať do toho, teda minimálne siahať do toho textu, proste aby tam bolo zaznel ten Shakespeare. A tam boli tri, to bol taký projekt Polsko-Slovensko-Slovenský a mne sa zdalo, že pri tom Roma a Julii, tak, lebo ďalšie Antigona, ja som zvedavý, ako to Poliaci urobili a tam si to vôbec neviem predstaviť a potom tam bol ešte kráľ Ub.
To si tiež nie celkom viem predstaviť. Ale predsa pri tej Róm, ja mám to, ten Zeffirelliho film pred očami na... A tam predsa tých súbojov a jazd na koni a takých tých ako akčných vecí tam bolo dosť. A ja, keď som ma pýtal, že čo do idem, ja som si vždy predstavil, a ja teraz neviem, v Sin City v tých poviedkach sú takí dvaja zločinci, ktorí sa rozprávajú veľmi takým zvláštnym jazykom. Ja neviem, ako sa oni volajú sa... Na Juraja sa teda... Jasné. Ja som mňa napadlo, keď sa o zločincoch rozprávajúcich sa svojrázným jazykom napadli ma Sinister a Dexter, ale to nie sú oni. Ale viem, čo myslíte. A neviem, kto tam... Možno to, a oni sa takýmto aj škrobeným jazykom, takým veľmi sofistikovaným. Samozrejme, tam je to založené na tom kontraste, že sú to vlastne ľudia, ktorí, ja neviem, sa aj dozbaviť mŕtvoli a rozprávajú sa to. Ale v podstate aj ten Romeo a Julia je gangsterka, sú tam dva nejaké klany. Takže ja som do toho išiel ako do výzvy, že či sa to podarí alebo nie. No a tam je akože teraz akoby bez toho, aby sme... Bez toho, aby sme zbudzovali zbytočné kontroverzie, tak mi to nedá. Ale Zeffirelli. Už Zeffirelli to ukázal, ale nielen Zeffirelli, ja myslel som na Baza Luhrmana. Už Zeffirelli to ukázal a Baza Luhrmann to ukázal relatívne nedávno. Že Romeo a Julia je síce fantastický, hlboký príbeh plný nadstavby, ale má to úplne jednoduchú základňu, ktorá akoby preosprávaná niečím iným by bola až banálna. Ale ten komiks je nebanálny a tam to proste funguje. A preto funguje vlastne klasika, funguje ako komiks. Lebo tam ešte nemáme také tie dnešné finesy. Nemáme tam ešte také tie dnešné žmúrkania a zakrývania remeselných nedostatkov predstieranou umeleckou hĺbkou alebo autorským zámerom. Proste je to ešte taký ten akože číry fundament a čisté remeslo, v ktorom všetky nadstavby fungujú, ale len keď je základňa akože pevná. A tam proste vidíme, že tam tá základňa pevná v tom Romeo a Julii proste je, tak to môžeme urobiť akýmkoľvek spôsobom. A proste funguje to. Ale keď sa dostaneme práve proste tam, kde je umenie v podstate len umením nadstavby, bez základne, tak tam zistíme, aké to je všetko vlastne nahé, jak sa to proste rúca. Preto mimochodom je pomerne akoby problém adaptovať do komiksu mnohé súčasné experimentálne literárne texty reprezentujúce tzv. Vysokú literatúru. Nemôžem si to proste nechať uísť, ale proste je to tak. No. Tak z toho, že sa rozprávame... Ale vynikajúca zase je adaptácia Joyceovho Odyssea. Respektíve komiksový Joyce je vynikajúci. Akurát neviem, či by ma napadlo spojiť si to, že je to adaptácia práve tohto. Asi, hej, ale to len tak, to zatvorky. My sme to vlastne už povedali, že príbeh je to najpodstatnejšie pre komik, respektíve to je asi tá jeho základňa. Existujú v rámci komiksu aj nejaké experimenty v zmysle, že sa pracuje skôr s poéziou v komikse? Alebo... Nie príbeh, ja by som nechcel vás opravovať, ale nie príbeh, ale výpoveď. Akože ona má často podobu výpoveď, ale výpoveď. Akože nie príbeh, výpoveď. A dopredu odpovedám, existuje taký vlastne, že ambient komiks a je to, ako pre mňa je to treba komiksová alternatíva lirických básní. Takže dopredu odpovedám, že áno, existuje. To mi v podstate stačí. Takže my som sa posunul k inej takejto tematickej rovine. Ja som čítal aj jeden, bol to Peter Karpinský pre mesačný kapitál, ktorý v roku 2020 napísal taký text, povedzme štúdiu, kde veľmi zdôrazňoval nejaký politický presah alebo politickú históriu komiksu. Je to niečo naozaj pre komiksu vlastné alebo špecifické?
Z môjho pohľadu áno, lebo respektíve nie, že akože nie zvláštne, ale ako keby sme bavili o genéze anglosaského komiksu, tak tam je proste veľký, ako napriek tomu, že to vzniká v liberálnych demokraciách, tak je tam veľmi často stret so štátnou mocou s podobou nejakých potenciálnych represí. Na druhej strane ten belgo-francúzsky komiks, kde to prakticky neexistuje, tak on je vlastne politicky práve veľmi aktívny tým, že vlastne, kde nie sú tam tie vonkajšie regulácie, tak sa dokážu veľmi svojrázne a často veľmi kontroverzné idei prostredníctvom komiksu vyrozprávať tak, aby ich človek akceptoval. A taký ten akože tretí motív, ten si akože nemôžem, lebo to je taký polopacistický politický motív, ale musím to proste povedať. Keď zase pre moju generáciu legendárny časopis PIF, ktorý tu vychádzal, ktorý vlastne učil nás, ako vyzerá ten francúzsky komiks počas komunizmu, socializmu, tak dal sa v Československu kúpiť len preto, že ho vydávala francúzska komunistická strana, tlačový orgán. Takže je tam ten politický rozmer určite. Daniel, keď som čítal recenzie vašich kníh, tak tam sa častokrát pozitívne, v pozitívnom slova zmysle objavovali argumenty, že sú vaše grafické romány vtipné. Niekedy sa zdôrazňovalo, že ako budujete príbeh alebo teda výpoveď, ale dá sa v nich zachytiť práve aj to, že sú nejakým komentárom spoločenskej situácie v zmysle nejakých nešvárov, ku ktorým ste išli cez ten gemerský kontext. Vnímate aj vy nejako, lebo vy ste viackrát v rozhovore spomenuli, že je to predovšetkým zábava pre vás, ale vnímate to, že môže mať aj nejaký takýto spoločenský presah komiks? Áno, aj keď je to... Pre mňa je to zábava to robiť. Tak ako... Ja už len keď si spomeniem, že keď ja v lete robím komiks, že aký je to pre mňa relax. Potom je ťažko o tom hovoriť ako o práci, ale samozrejme, že cesty ako aj zábavné, aj vtipné veci. No vtipné veci tak vždy sú... vtipné preto, lebo sú ironické voči niečomu, satirické niečomu, ako nepoznám celkom, ako, a tak možno nejaká, ako, že, nejaké trampoty, keby som niekoho správal, tak možno sa to niečoho dotýka, ale čo sa týka tých mojich komiksov, ten gamer, ktorý tam je a aj v tom novom bude, ja by som si teda rozdieloval medzi absintovkami a gamerom. Proste ten gamer je taký, ako keď sa vám sníva. Sníva sa vám o rodnom meste, viete, že ste tam, ale ulice sú úplne inak urobené. A sníva sa vám o človeku, viete, že ten človek je, ale ten človek je iná. Teda ja o tom gameri píšem trochu inak, ako čierne diery, alebo ako absintovky, že oni sa snažia zachytiť nejakú tú sociálnu stránku, historický proces, ktorý viedol k tomu, že prečo je to tak, ako tam ako to tam je. Ja nejde o nejaké príbehy, ktoré vznikli v Gameri. Keď som tam bol, keď som tam chodieval po rôznych tých dedinách, ale že či to má nejaký ako... teraz sa ma v Revúce pýtali, že či teda, že dokonca to tam muselo nejak ako... také osvetové stredisko aj predávať nejako, alebo že či to môže nejako inšpirovať, tak ja nemyslím si, že v tých knižkách sú nejaké také myšlienky, ktoré by inšpirovali ľudí k nejakému poznesenému regiónu alebo zamysleniu sa nad historickými vecami. I v tomto ja som ako divadelník Aristotelovec. Aristoteles napísal, že zobrazovacia poézia, teda napodobňovacia poézia má bližšie k filozofii ako k histórii, lebo zobrazuje veci,
ktoré by sa mohli stať aj špekulatívna a nie tak tie, ktoré sa stali. Lebo tie, keď aj v divadle sa venujeme nejakým veciam reálne z histórie, čo sa aj venujeme, ale je to naozaj, že o konkrétnych ľuďoch tam je vždy to nebezpečenstvo, takže neexistuje 95% pravda a veľmi ľahko sa tak falšujú nejaké veci, lebo že potom je pre mňa naozaj zaujímavejšie, áno, vychádzame z konkrétnych príbeh, ale vymysleť v konkrétnej dobe človeka a tak je to aj v tom Gemeri, že odohráva sa to síce v Tornáli, v Plešivci, odohráva sa to ľuďom, ktorí, medzi ktorých aj ja patrím, čiže viem odhadnúť, že čo je tam možné, čo je nemožné, ale samozrejme, že kopec vecí je tam vymyslená a ten Gemer je celý taký pokrútený a divný. Ja by som sa na záver ešte opýtal takú jemne vizionárskú otázku. Vy ste, Juraj, v jednom rozhovore, vás zacitujem, povedali sme na začiatku niečo, o čom verím, že bude pokračovať. To bola tiež diskusia o tom, aký je súčasný stav komiksu na Slovensku. Bolo to pred 2 rokmi. A teraz, po tých 2 rokoch, sme stále pri tomto tvrdení? Tam je dôležité, že pokračuje. Že ten začiatok, tam je dôležité naozaj, že to proste pokračuje. Že akoby komiksy vlastne akože stále vychádzajú, vychádza ich máličko, vychádzajú stále len tie, ktoré reprezentujú jeden druh komiksovej poetiky. Zaujímavý, ale proste zatiaľ len jeden. Myslím, že jediný pokus na Slovensku bol vlastne vydať, povedzme, že taký akože mainstreamový komiks, tej akoby ako menej artovej alebo autorskej stránky a tam to skončilo pri prvom zošite a vydalo to také malé vydavateľstvo, ktoré vlastne akoby začalo a skončilo okamžite týmto jedným. Takže vlastne akoby nikdy nešlo k pokusu vydávať tu povedzme, že nejaký taký povedzme, že artovo menej ambiciózny komiks, ktorý by ocenili aj iní čitatelia ako ľudia nakupujúci programovo v alternatívnych knihkupectvách. Keď to poviem takto. Tak zatiaľ také komiksy tu napríliš nevychádzajú, teda myslím, že doteraz neexistuje, že akoby, keď sme hovorili o tých Marvelovkách, tak myslím, že v slovenčine možno nejaké detské Marvelovky vyšli, ale maximálne detské, akože predospelých Marvelovka v slovenskom preklade doteraz nevyšla žiadna, ani myslím DC nevyšlo žiadne, takže toto sa ešte stále nestalo, ale tam nemusíme chodiť naozaj k tomu extrému. Keby sme išli do francúzskeho obchodu s literatúrou, zoberieme si proste ktorúkoľvek komiksovú knihu, tak ju okamžite môžeme z fleku preložiť a nie je to alternatíva v zmysle, alebo nie je to ten špecifický druh poetiky, ako reprezentuje povedzme ten Art Spiegelman alebo Marian Satrapiová. Takže proste toho tu je proste kopec, aj tak akože krásne nakreslených. Ako takých tých akože podstatne prvoplánovejších a gíčovitých kresieb, ale zároveň nebanálnych. Teraz ma napadá také, že ani by to nebolo teda, akoby, ani to nebolo teda preklad, lebo taký fantastický komik, ktorý sa volá Pinocchio, je to Vinšlus, je autor, taký pomerne známy francúzsky autor, krásny komik, ktorý je takmer bez slov. Dal by sa okamžite Pinocchio ako robot pozda po... Ako veľmi to je pekné. Minuciózna kresba, akože naozaj taká, že akože mainstreamovo oceniteľná, tak to poviem. Toto stále nevychádza. Nevadí, vychádza, teraz bude tretí. Vlastne bude Gemer, máme slovenských autorov autonómnych, to vychádza. Vychádzajú detské komiksy také, akože málo si všimnú, ale sú tam, lebo ako buduje sa základ. Vychádzajú takéto akože intelektuálne komiksy. No a možno časom vyjde aj niečo ďalšie, ale je proste dôležité, že aspoň toto vychádza, ale podstatnejšie je, že sa to predáva. Čo by som aj apeloval na ľudí, že akože nemusíte komiksy čítať, ale kúpujte ich. To je dobrá pointa na záver, ja sa po to tiež podpisujem a Danielu by som dal ešte poslednú otázku tiež, čo sa týka budúcnosti. Gemer bude vychádzať v najbližších dňoch. A možno bude už vonku, keď tento podcast budú počúvať poslucháči. Máte už nejaké predstavy aj do budúcna? Je veľmi konkrétne predstavy, lebo Gemer 2 nasledovať, lebo
ten príbeh sa tak rozrástlo. Ono to malo byť pôvodne jedna kniha, ktorá sa odohráva počas 3 dní. A sledujem tam osud rôznych postav a celé sa to prepletá a vlastne tie postavy tak prechádzajú aj v druhom pláne tých jednotlivých viniet, že v prvom pláne máme jeden príbeh a 20 strán vlastne zistíme, že ten, ktorý tam prechádza. No, ale ono sa to celé tak rozrástlo, že sme to nakoniec museli tie 3 dni rozdeliť na 3 diely. Aby to nemalo celé 700 strán, že teraz vychádza 220 stranový prvý deň z toho. Normálne, ale prvý deň naozaj, že sa to začína 19.00 v nedeľu a končí sa to 19.00 v pondelok a ďalší diel sa takto bude. Čiže ja mám veľmi konkrétny program na najbližších 5-6 rokov. No. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. My ďakujeme. Za pozvanie, ďakujem. Vypočuli ste si rozhovor s Danielom Majlingom a Jurajom Maličkom o komikse v súčasnej slovenskej literatúre. Na záver by som vám chcel dať do pozornosti časopis Slniečko, v ktorého aktuálnom čísle nájdete novú tvorbu Štefana Moravčíka, Dávida Dziaka, ale napríklad aj komiks s názvom Továreň stratených snov sa blíži ku finále. Časopis Slniečko si môžete kúpiť v kníhkupectvách Martinusu, v novinových stánkoch, alebo si ho môžete objednať na adrese časopisy@ares.sk. Podcast Knižná revue pripravuje Slovenské literárne centrum. Ak sa vám páči, nezabudnite dať odber a ohodnotiť ho vo vašej podcastovej aplikácii. Na príprave tejto epizódy sa podieľali Daniel Majling, Juraj Malíček, Daniel Domorák, Eva Ilievsky a Michal Štepan. Ďakujeme, že sa zaujímate o literatúru a tešíme sa na vás zase na budúce.